Už na jeseň tohto roku vyjde nová knižka o Žiari nad Hronom. O našom meste vyšlo už niekoľko knižiek, aj oni však už majú svoju históriu. Preto samospráva oslovila na spracovanie novej monografie o Žiari už minulý rok banskobystrického historika. Ten by mal do leta spracovať obsahovú časť novej publikácie. Tá tvorba samotná zahrňuje výskum o meste Žiar nad Hronom alebo histórii Svätého Kríža, nejaké nové súvislosti, ktoré ešte, dajme tomu, neboli publikované. Potom samotné napísanie, skoncipovanie materiálu, či už teda textového alebo fotografického. No a následne my potom budeme mať niekoľko mesiacov na to, aby sme obstarali tlačiareň, dali ju vytlačiť. A v podstate niekedy v septembri by sme ju chceli uviesť na svetlo sveta. Takisto obyvatelia si ju budú môcť kúpiť priamo v informačnom centre. Autorom novej knižky o našom meste je historik Marcel Pecník, ktorého mnohí z vás poznajú aj ako riaditeľa Združenia Intech, ktoré je zriaďovateľom našej súkromnej strednej odbornej školy technickej. Úvodom tej publikácie budú geografické a prírodné pomery, aby sme Žiar nad Hronom zasadili do tej podstatnej súvislosti krajinnej. Potom samozrejme tam budú kapitoly historické od najstarších dejín, čiže od pravekých čiast cez archeológiu, stredovek, no a potom tie novšie dejiny ako novoveké dejiny, dejiny 19. a 20. storočia, ktoré teda nie len v Žiari nad Hronom, ale aj na celom Slovensku boli veľmi pestré. Prinesieme pohľad aj na témy ako napríklad náboženský život, školský život, športový život, samozrejme hospodársky život, dotkneme sa významných osobností a reálií mesta Žiar nad Hronom a ako som povedal, už pracujem na tom, aby sme získali veľmi významných pamätníkov do spolupráce. Môžem prezradiť, že tú spoluprácu nám prislúbili, takže tak ako som povedal na začiatku, tá knižka by mala mať naozaj hodnotnú informačnú bázu, ale mala by mať aj trošku šťavy, aj nejakú tú iskru, aby nebola iba pre odbornú verejnosť, ale hlavne pre všetkých obyvateľov mesta Žiar nad Hronom alebo priaznivcov mesta Žiar nad Hronom, ktorým verím, že sa bude páčiť. Nová knižka o Žiari by mala byť dostupná už na jeseň tohto roku.